Očko, pozri! Už je dobré. Neboj sa. Vítaj, malý Dumbo. Tu sme všetci rodina. Nechajte sa uniesť fantáziou. Máš čosi ozaj výnimočné. A verte, že všetko je možné. Si magický. Aj keď vás odlúčia od rodiny. Čo sa deje? Kam ju berú? Treba nájsť odvahu. Urob niečo. Potrebuje nás. Pozri na mňa. Ideme po tvoju mamu. A stane sa zázrak. Televízia Joj vás pozýva. Tvoje deti potrebujú tvoju dôveru. Do čarovného sveta. Poďme! Dokážeš to, Dumbo. Kde sny dávajú schopnosť lietať. Leď. Dumbo. V piatok o 20:35 na Jojke.